Dlho očakávaná vec, ktorú nám samotné Epic Games sľubuje už dosť dlho, sa blíži pomaličky o 2 dní. A ja sa strašne teším, pretože je to niečo, čo pre mňa ako pre OG hráča znamená strašne veľa. A tá nostalgia je extrémne veľká. Udalosť, ktorá sa chystá, určite ste ju zachytili niekde na Twitteri alebo na Instagrame, je to, že sa má vrátiť kvázi staré obdobie Fortniteu. To znamená stará mapa od tej 4., 5., ale až 5. sezóny do cca tej 10. Čo je neuveriteľne super, keďže ja som proste v tých sezónach prežil asi to najlepšie obdobie. Samozrejme nepočítam tie OG sezóny 1, 2, 3, 4, 5 a ešte predtým saveko, hej, ale proste od tej 5. sezóny do tej 10. to bolo fakt, že super. Tedy už začali aj ľudia viaci hrať, viaci stávať sa učili, hej, a bolo to fakt dobré, lebo ste nehrali proti obyčajným botom, ktorí len postavili 2 steny a začali sa healovať uprostred fightu. Poznáme také prípady, ale fakt, že ste hrali proti ľuďom, ktorí to fakt vedeli hrať a bolo to úplne neskutočné. Nahrávam to 1.11. No a pred pár hodinami Fortnite oficiálne na svojom Instagrame aj na Twitteri vydalo toto video. No a je to kvázi také oznámenie toho, čo vlastne má byť, hej, že tie sezóny sa majú vrátiť a je to neskutočne super. A poďme si to tak možno trošku bližšie rozobrať, ja už ho tu mám ready. Fakt, ktorý je, a mohli sme si všimnúť, že sa nám tu proste vráti naše obľúbené Tilted Towers. A vidíte, že tie skiny vyzerajú strašne dobre. Na tento skin sa extrémne teším, keďže viete, že ja hrám proste za ružového medvedíka, milujem ružového medvedíka. Toto je proste napodobenie toho skinu, vyzerá to strašne dobre. Hej. Tento banánik neviem, koho predstavuje, vôbec si to neviem spojiť dokopy, ale to taký ten štýl DJ Yonder. Hej, možno sezóna 6 teoreticky. Toto jasný Ragnarok, to nemôžeme sa ani baviť, to proste vidno, tá reinkarnácia kvázi do tohto skinu je fakt, že neskutočne pekná a páči sa mi. Jasné, originálu sa nič nevyrovná, ale toto je proste super. Toto je Linkska, hej, strašne dobre ju spravili a ďalej tu vlastne posledná tzv. Red Knightka, hej, spojená s Black Knightom, hej, ak by ste si to chceli spojiť. Takže bude to naozaj fakt zaujímavé. Videli sme Pumpu, Deagle, hej, videli sme to Tilted Towers, bože môj, aj keď toto je to Tilted Towers, ktoré už bolo dostávané, dokončené, hej, toto tu ja si pamätám ešte to staré, kedy tam boli dvojčatá, hej, že bolo to fakt, že super, ale aj toto bude cool a vidíte proste v pozadí tú mapu, že proste má sa vrátiť, a tú špičku tej hory, hej, že má sa vrátiť tá OG mapa, že boli líknuté veci ohľadom toho, že len na túto aktuálnu mapu majú prísť nejaké časti tej starej mapy, ale fakt, že to má byť úplne celá mapa, ale iba na 30 dní, čo je dosť škoda. Fortnite, vráťte to na neviem koľko, proste je to super. Potom tu máme toto pozadíčko, tento obrazok, kde môžete vlastne vidieť tie veci zbližšia. A je tu hneď veľa zaujímavých vecí, hej, poďme začiatok, vidíme OG Pumpu tu vidíme, proste ja neviem, hej, v tom traileri nebola, kvázi traileri, hej, nebola táto OG Pumpa, bola tam proste už ten nový dizajn Pumpy z Chapter 2, ale tu je ten starý dizajn a prosím, nech sa to vráti, toto bol najviac cool dizajn Pumpy, aký môže byť. Vidíme tu LMGčko, vidíme tu Chuck Splashe, vidíme tu snowboard, hej, vidíme tu pekne náš vozíček, gulujú tu vidíme lietadla hore. To keď sa všetko vráti, to bude extrém, hej, pretože predtým, ak si pamätáte, tie veci neboli hneď naraz, hej, tie autička boli mimo, potom ich odstránili, dali tam guľu, potom ich odstránili, dali tam lietadla, potom to bolo chvíľu spolu, ale už to bol chaos, hej, strašne veľa vecí sa tam dialo. Táto hora naša obľúbená z toho Fortniteu, čo proste z tej starej mapy, čo bola v pozadí, to bolo mega cool. Podľa tohto miesta vyzeráme, že sme v Pleasant Parku, hej, už tie zábradlička, už vidím tie domčeky, to čistý Pleasant, hej, to ma nikto neošáli. Ďalšia vec, ktorú som si všimol, je, že to vlastne majú prijať Deagle. Ja ako hráč, aj Tomás vám vlastne môže potvrdiť, že on ma nemal rád v tom, keď som ja mal ísť proti nemu a hrať, že Pumpa Deagle, lebo to bol čistý zabijak odo mňa. A ja som túto kombináciu hrával strašne často, lepšie to bolo ako SMGčko pre mňa, takže toto keď vrátia, to bude super. Ďalšie zbranie, ktoré sme si mohli aj potom vás všimnúť, že majú vrátiť, tak je Huntinga.
má prísť AKčko, kde bolo to aj v tom traileri, má prísť raketomet a má prísť aj jetpack naspäť. Na tú huntingu sa extrémne teším, ale pokiaľ to príde v takomto dizajne, pretože vieme ako vyzerá teraz huntinga a vieme ako vyzerá teraz AKčko, hej, a toto, keď príde. Toto samozrejme není starý vzhľad raketometu, to už je vzhľad Chapter 2, Chapter 1 bol úplne iný vzhľad, ale OK, hej, je to super. Jetpack, strašný moment. Veľa ľudí navrhovalo, že nejak takto by mohla vyzerať tá mapa, samozrejme je to mapa z 5. season a keby to vyzeralo takto, čo jasné, že hej, by to mohlo tak vyzerať, tak by to bolo super. Je to návrh, hej, ale bolo by to fakt super, keby to malo takto vyzerať. Proste tie miesta Haunted Hills, Junk Junction, Snobby Shores, to sú proste Lonely Lodge, to sú proste nezabudnutelné, strávené, bože, jak mám teraz povedať, x hodín na tom strávených, kde sme sa učili takedy hrávať v tých oblastiach, alebo Wellingwood, sme tam chodili ťažiť drevo a učili sme sa tam stávať. To bolo úplne super. Plus ešte čo ma dosť zaujímalo je vlastne tento obrázok, kde vidíte, hej, opäť sa nachádzame v Pleasant Parku. Je to vlastne taká chatrč, za ktorou je schovaný Jonesy. A je tam potom druhý obrázok, ktorý, hej, je už z toho nového líku a naznačuje, že proste, jo. Takže vieme, že to má prísť naspäť. Potom tu je vlastne vzniknutý koncept, alebo ako som hovoril, tá reinkarnácia toho Ragnaroka, ale bude to spojené do dvoch skinov a bude nám zmiešaný koncept Omegy a Ragnaroka, hej, keďže vidíte ten špic z tej helmy, takže tu bude kvázi to a plus to, takže 4. sezóna zmiešaná s 5. finally skiny, ja si myslím, že to bude cool. Ďalej, ako ste si mohli všimnúť, ako som ukazoval, tak tu má byť tento medvedík, ktorý má byť spojenie zase drifta a toho medvedíka, hej, takže skin, ktorý je z prvej, z druhej sezóny, Macko, rúžový, má byť spojený s driftom. A vyzerá to strašne dobré a na tento skin sa teším, pretože to bude ďalší skin ku mne do zbierky a extrémne sa na to teším. Súboj zbraní, ktoré si pamätáme a ktoré by teoreticky mohli byť vrátené, vidíte, že staré vzhľady MX, Scar, Burstka, FAMAS, LMGčka tam máme tam pumpy, máme tam taktikalky, aj vlastne fialovú, aj Legendary, SMGčka, rôzne tech, hej, pištole, vidíme rôzne snajperky, automatická, obyčajná, boltka teda, raketomety, hej, vidíte, že starý vzhľad raketometu tu je, hej, čo tam sme pre chvíľku pozerali obrázok, kde nebol ten starý vzhľad a vidíte, že rôzne veci, ako je Slurp, hej, Chuck veľký, obyčajný portafort, obyčajné impulzy, launchpady, hej, bouncepady a proste ohníky. Toto keby sa vrátilo na tých 30 dní, zlaté staré časy, to by bolo toľko videí, že dovidenia. Fakt, dovidenia. Ďalšia vec, na ktorú si môžeme zaspomínať, ak si pamätáte, keď vám proste chýbali nejaké levely do tieru 100, tak pomocou týchto vecí sme si ich proste mohli zobrať a bolo to strašne cool, lebo ich bolo... Každý týždeň bola jedna na mape a bolo to strašne fajn, si ešte pamätám, keď som počkal do štvrtku alebo do piatku, keď sa proste, väčšinou štvrtok nahadzovali nové úlohy, tak som počkal do večera, do štvrtku alebo do piatku večera, keď som ju nevedel nájsť, tak som si furt pozrel video a bolo to strašne mega cool a chýbajú mi tie časy. No a to je vlastne v rýchlosti posledná strana Battle Passu, ako by to mohlo vyzerať a teoreticky to aj tak bude vyzerať, hej, už ten krompáč vyzerá strašne cool, hej, nehovorím o tom glidery. Tento skin, ktorý bude, dúfajme, že bude viacej štýlov a bude to mať toľko štýlov, ako mal Ragnarok, dajme tomu. Ale kamo, ten background vyzerá strašne dobre, to bude aj obrázok, ako vidím. Ale vyzerá to mega cool, ale to keby, že bolo, že na viacej štýlov by to bolo fajn. Omega Rock, takže takto by sa mal volať. Omega Rock is the final skin of Fortnite OG season, takže to keby je fakt, že real, čo aj jasné, že bude real, hej, ale keby to malo viacej konceptov, tak by to bolo strašne super. Extrémne super. Reach level 46. Moment. Hold on. To som si teraz iba všimol. Pamätáte si prvé sezóny, kedy ste nemali 100 tírov, ale mali ste len po tých 50 tírov? Oni to idú spraviť naspäť. Oni to idú vrátiť naspäť a bude to strašne cool. Strašne cool. 5 skinov, zbytočnenie nejaké blbosti, fakt, že OG skiny spojené dokopy, medzi to super veci. Toto bude asi najlepšia sezóna za posledné 2 roky, čo môže byť, podľa mňa. Toto by mal byť koncept vlastne zmen farieb na tú Spectra Night by sa mala volať. A vyzerá to super, lebo máme tu aj veľa
vlastne, neviem, polepí skiny na to, že, ktoré sú zamknuté a môže meniť farby, ale akože ten skin vyzerá strašne cool. Ľúbi sa mi ten nápad. No a tu ako vidíme spomínanú pumpu, ktorá mi ale trošku nevychádza, tá prestavba, hej, toho, či to tam fakt chcú dať alebo nie, pretože tu na obrázku je zviditeľná stará pumpa, ale keď sme pred malou chvíľkou dozadu pozerali, bola loknutá obyčajná pumpa. Aj to je obyčajná pumpa, ale toto je design chapter 2 už, hej, nie je to design chapter jednotky. Takže keby tam vrátili design chapter jednotky, bolo by to mega super a strašne by som sa to tešil, pretože design chapter jednotky pumpa bola ten najlepší dizajn, aký ten pumpa mala, pretože potom to len zbytočne dodrbávali a bolo to zle. Ale ten skin, chlapci, ten medvedí vyzerá strašne dobre. Extrémne, na to sa veľmi teším. Bude to strašne dobrá sezóna, aj keď len na 30 dní, ale bude to mega cool. A myslím si, že vlastne na žiadosť ľudí to dajú aj dlhšie, podľa mňa, určite. Lebo by boli sprostí, keby to zrušili po tých 30 dňoch, hej? Takže bolo by to, aby to predložili. Takže to by bolo dneska asi všetko, chcel som vám len tak v rýchlosti zhrnúť, čo nás čaká. Už o 2 dní, keďže 3. by sa mala končiť sezóna, tá čo je aktuálne, a niekedy potom možno toho 5. alebo 6. by mala naskočiť táto nová. Neviem, či to chcú spraviť tým štýlom, že to bude ako predtým, kedy ste mali tú čiernu dieru, hej, kde ste museli čakať 2 dní. Keby tak spravili, mne by to osobne nevadilo, hej, bolo by to viac napínavejšie a myslím si, že ten trailer potom by k tomu stál za to, keďže moc teraz nemám rozpozeraný príbeh posledné sezóny dozadu, ale viem, že proste sa odstávame v tom stroji času, ktorý nás zavedie naspäť. Sice z akých dôvodov to už neviem, lebo nemám ten príbeh až tak očakovaný, ale určite sa do toho pustím, aby som to zistil. Ale každopádne bude to strašne cool, keď táto sezóna vyjde. Takže mala by vynísť, hej, toho 5., možno 6. 3. by sa mala končiť táto aktuálna, takže buďte v strehu, užite si ešte hranie, kým sa dá z tejto starej sezóny a potom prejdeme proste naspäť do starých časov a fakt sa na to teším a myslím, že so mnou sa teší aj ďalších x milión ľudí, ktorí túto hru hrajú. Takže díky, že sledovali toto videjko, ak sa vám páčilo, hoďte like, hoďte odber a uvidíme sa pri ďalších novinkách z Fortniteu, keď nejaké budú. Mám to v pláne robiť, hej, začalo ma to veľmi baviť, hlavne po tomto, ako som počul, že má vyjsť táto stará sezóna. A vyjde, okamžite buď točíme video, alebo budeme zapínať stream, takže buďte v strehu, dajte odber, zvonček a uvidíte ďalší content. Zatiaľ sa majte a čaute.